Ešte počkaj, Jožko. Nečakám. Neviem, tieto poháre už mi z toho... To si ty robil, môj pekný Ezechiáš. Mal byť kuchár. Ja si ľúbim, sa milujem. On to vie dobre. Dobre, toto je už tá chuť, vaška. Ja včera som jednu tak prostosti povedal. No Mila na buš. Keby som taká mohla niečo... Mi van, mi lesz, mama? Mi van, mi van, azt tudjuk, mi lesz, aztán... Mondtam, hogy nem jön. Ja, môžem spievať k tomu. Engem nem ide. Hát mama nem érti a dolgozni. De menni. Ki tud? Te tudod. Chceš nás uspať? To je pekná skladba, pričom. Majestát na pieseň. To som ja naspieval. Keď som išiel z krčmy. Ty si slepý, lebo on je slepý. Tak vtedy som bol aj slepý. Ja aj hluchý, aj... Ani chodiť si nevedel. Čo je dobre? Aj seba nakameruj. Jožko. Dobre. Akurát vyšli pozrieť, jak som to spravil. Je ich 8. De 160 körül vagy, nem? Však je ich 10, ty. Ty si im hovorila, že je ich 8. Že daj tam 8, nie, však 10 je. Ale to dá sa kúpiť, či Nebude nikto počítať, to je jedno. máš 10 roka? Dobre to je. Čo oslavuješ teraz? 10. A zapáliť to? Zamiloval si sa do tej Elfelejti tölteni, akkor bekikúri belőle. Pekná, ne sa páči. Ja ešte neviem dávať na Facebook. Megkerestük azt a 10 eurót, bár. Ale on nefotí, on kameruje. Ezo, môžeš dať svoju ruku na Oda, hát, Áno, akkor is. plánujem. Ďakujem. Ma nenecháš zabrať. Nech ti sa pekne. Cheese. Felvehetné hétfőt A magukban. nie taký vražedný. 100 euró, mama, hát 3 évig kikről Sa mám szartanak. páriť. Feriko Cook. 100 euró, hát 3 évig. 3 évig kikről bírtad bele, anyám. De Gyula, Gyula jó szép, Tu je tak na teba pozrel teraz. Chudák chlapec, tak to zničíš. Gyönyörű. Kutka, ty už neopíraš. Čo? Čo hovoríš? Majú spíva. Dobrý bol muffin. No, muffine sníva. A málo je vodky. Neotvoríš ešte holačo. Však to víno. Miešajte. Nagy bájtál, mama. Hodia, ešte ti to Aj zapáliť. chápeš. Ja som bola, keď si sa narodil. Počkaj chvíľočku, lebo mu tie sviečky vyhoria, kým všetky zapália. To áno. A budeme jesť černé. Jedine mamku musím obdivovať a Ezechiela. Áno, lebo tam som bola, keď sa narodil. Že? Mamičký sport, všetko najlepšie, áno. Vieš čo? O, pol piatej Bakkam, sa köszönöm narodil. volna, bakkam. Tessék, hol oldott ki? Ľudka, ty si oparodila. Kutka, pusti nás. No, daj mi. A poď sem. Prajem ti veľa zdravia, šťastia, aby si takú radosť mala. Lebo ty si moje nevesta. Neki naplač. Nie, ty viem po ľudsku. Tak to. Ty si Ezechiel. Áno. Jaj, Polony, no čau, díky. No počuješ, o tej pol 8 by sa dalo. Jó, Kedy, okolo. jó van, mama.
To nevidíš. A ešte tu mám rodinu doma. Tak po tej 6. tak by sa dalo. Monika tam smúti sama. No. Tam schovatá. Misa, szerettem volna azt közben a fővény válaszolni utani, mert rockatárzott által. Azt közben a Monika. Zavolaj aj jedno. Moja mama povedala, že si mám nájsť chlapa, ktorý má biede oči, najlepší na svete. Beriem ju za slovo, vážne to povedala. Že ty si tí, čo majú biede oči, sú najlepší, najmilší, najlepší. A mám si nájsť chlapa, ktorý bude mať hnedé oči. Ďakujem, mamička. Ďakujem, mamička. Stalo sa. Ešte to predbehlo. No. Idem to No tak fúkaj, no. Kebyže Si ich to chce veľmi musel. rýchlo preboha. Nestihla to. Ja som to nahral. Potom sa musíš najprv nakloniť a potom. Myšľa, že si nechla. Mama, te nem vagy így.